Koniec vášho volebného obdobia sa nezadržateľne blíži a bolo by fajn, keby sme sa teraz spolu porozprávali o tom, čo a ako sa vám darilo, prípadne nedarilo za tieto ostatné 4 roky. Takže urobme teraz spolu taký odpočet, teda váš odpočet vo funkcii poslanca za tento okres. Takže čo sa vám najprv podarilo? Tak je to neuveriteľné, ale fakt 4 roky ubehli ako voda. Musím povedať, že vstúpil som do zastupiteľstva po zmene župana, ktoré ako zadávalo veľmi ťažké obdobie. A musím povedať, prvé 2 roky skutočne boli veľmi ťažké. Po tých 2 rokoch sme si konečne trošku nachádzali cestu medzi zastupiteľstvom a županom. V čom? V čom to bolo ťažké? V čom to bolo ťažké? Pre ilustráciu. Niekedy hodinu, aj dve trvalo, kým sme sa dohodli na programe zastupiteľstva. Potom návrhy poslanecké župan vetoval, nepodpísal uznesenie. Alebo opačne, návrhy županové neboli schválené zastupiteľstvom. Že bolo to skutočne veľmi ťažké. Ja som to hodnotil, pretože nebol som naučený na takú prácu. Som to hodnotil, že keby sme tak robili obecných alebo mestských zastupiteľstvách, tak asi by nás ľudia hnali, ako sa hovorí, metlami. Ale chvála Bohu, nejakým spôsobom postupne sa trošku tie hrany obrúsili a tie posledné 2 roky zmysluplné návrhy, to znamená z jednej alebo druhej strany, po nejakých konzultáciách, vzájomnej komunikácii medzi županom a zastupiteľstvom boli poschvalované. A myslím si, že veľa spravilo aj to, že začalo sa viac komunikovať. Veci sa predrokovávali v komisiách, veci sa predrokovali na nejakých mimoriadnych stretnutiach či poslaneckých klubov, alebo poslaneckých klubov a župana. A v zastupiteľstve potom to už nebolo také hektické, ako to prvé, tie prvé 2 roky. To dovtedy nebolo? To bolo niečo nové po 2 rokoch, že ste začali? Vo vzťahu k existujúcemu županovi to bolo také, by som povedal, antagonistické. Viete, že najmä väčšinový klub v zastupiteľstve obmedzil kompetencie županovi na také prekáračky, ktoré neprispeli k tomu, že sa zmysluplne pracovalo. Takže viete, keď župan nemá v zastupiteľstve ani jedného poslanca, tak jednoducho ťažko sa pracuje. A na druhej strane duplovanie vtedy mal rokovať s jednotlivými klubmi. A minimálne s predsedami. Aby návrhy, ktoré boli prednesené, našli podporu. Takže v tom bolo to ťažké obdobie. No ale ako som spomínal, tie ďalšie 2 roky už to bolo podstatne lepšie. Bolo to samozrejme aj na prospech celej činnosti. No ale musím podotknúť, že historicky najviac zastupiteľstiev bolo a to odzrkadlovalo tú činnosť. Za 4 roky sme mali 44 krát zastupiteľstvo. Musím povedať, že ak som to dobre rátal, tak zúčastnil som sa na 40 zo 44, čo je skoro 91% na účasť, že hľadal som formu a spôsob, ako sa zúčastniť tých zastupiteľstiev a jednoducho presadzovať tie veci, ktoré boli správne a dobre, bez ohľadu na to, kto to predkladal. A predkladal a samozrejme minimálne alebo maximálne nás zaujíma malo to spoločne s kolegom, pána primátorom Žarnovice Dankom, ktoré sa týkali okresu Žarnovica. Tu by sme sa ešte mohli pristaviť pri týchto vzťahových veciach. Vy osobne, teraz som si neistý, vy ste ako nezávislí. Ja som bol ako nezávislý, áno. A ako ste vy vychádzali teda osobne s tým predsedom, možno tej prvej a možno tej druhej? Či sa vám aj na základe toho, že ste boli nezávislí, darilo o niečo viac s ním komunikovať a niečo viac presadzovať, o to sa mi jedná? Treba povedať, že vlastne aké bolo zloženie. Väčšinový klub Smer, sociálna demokracia KDH mala 26 poslancov. Nás nezávislých a nezaradených bolo 14. Boli tam nejakí traja, štyria, ktorí boli samostatná jednotka, ktorí sa nepridali k žiadnemu klubu. A potom bol klub Most, teda SMK. Uh-huh.
Takže z tohto pohľadu náš klub bol takým, ako som to ja vnímal, spojitkom medzi županom a väčšinovým klubom a hľadali sme spôsob, ako nájsť nejakú spoločnú reč. A kompromis. Aspoň tak som to vnímal a myslím, že vo väčšine prípadov to tak aj bolo. Čo sa týka mňa ako osobne, ja pokiaľ som predkladal zmysluplné veci a to som sa snažil, nezapájal som sa do nejakých zbytočných žabomyších vojen, že som si získal aj určitú taký rešpekt, aj by som povedal dobrú pozíciu aj o ostatných kolegov zastupiteľstva, či z klubu Smer SD alebo z maďarskej strany. A vo vzťahu ako županovi, pokiaľ to boli zmysluplné veci, vždy som nejakým spôsobom dokázal tie veci presadiť. Takže podľa mňa je to len v tej komunikácii a vysvetlení si veci. Predsa nezáleží na tom, že kto predkladá vec, pokiaľ je to v záujme občanov kraja, v záujme všetkých, tak jednoducho takú vec a dobrú vec treba podporiť. Dobre, rozdielujeme toto vaše obdobie. V podstate ste ho vy rozdelili na to prvé dvojročné obdobie a na to druhé dvojročné obdobie. Tak čo sa vám teda podarilo, vám ako osobne treba priniesť pre tento okres v tom prvom období? No tak asi veľa nie. Dá sa tak povedať, že v tom prvom období, prvý rok absolútne vlastne nedochádzalo k nejakej dohode, ale postupne, a ja som sa sústreďoval najmä teda na oblasť dopravy, pretože pracoval som v komisii dopravy a snažili sme sa nejakým spôsobom nájsť formu, spôsob a mechanizmus na prerozdelenie finančných prostriedkov pre jednotlivé okresy. Sám som bol iniciátorom troch návrhov v komisii dopravy, rozdelenie či podľa počtu obyvateľov, alebo podľa počtu kilometrov, alebo rovnomerné rozdelenie podľa jednotlivých okresov. Napokon prešiel návrh, a ktorý bol kompromisom, ktorý sme používali vlastne celé volebné obdobie, ďalšie 2 alebo 3 roky, bola podľa počtu kilometrov v príslušnom okrese. Čiže ak sa rozhodlo zastupiteľstve, že delíme balík, poviem príklad, ako posledne 9 miliónov eur, tak jednoducho pomerom podľa počtu kilometrov a zaradili sme ešte jeden ukazovateľ, myslím si, že ako celkom oprávnený, stav nevyhovujúcich ciest, ktoré predkladala Banskobystrická regionálna správa. To znamená, oni to technicky vyhodnotili a povedali, že koľko ciest alebo koľko kilometrov je pri príslušnom okrese v havarijnom stave a nevyhovujúcich. A to sa ešte zaradilo do toho pomeru. Takže takýmto nejakým spôsobom sme to delili a musím povedať vlastne tie 3 roky ďalšie a v tomto roku najväčší objem prišiel celkové do Žarnovického okresu. Zaokrúhlim to bezmala 1,4 milióna euro a opravilo sa zhruba niečo cez 20 do 24 alebo 25 kilometrov ciest tých najhorších, v tom najhoršom stave. Niekto si možno povie, že málo, niekto mohlo byť viac, ale samozrejme sme realisti, vychádzali sme z aký bol objem finančných prostriedkov. Boli sme obmedzení ešte aj tým, že jednoducho kraj nemohol čerpať finančné prostriedky z eurofondov a tým sme prišli minimálne o 40 miliónov, 40 možno 50 miliónov na opravu ciest. Len tento okres? Nie, ako kraj. A vlastne napríklad cesta Žarnovica, Banská Štiavnica cez Hodrušu, Hámre bola zaradená medzi top 5 prvých ciest, ktoré sa mali z eurofondov opravovať. No vzhľadom na to, že nebolo možné čerpať finančné prostriedky, tak jednoducho z toho balíka, čo sa ušetrilo, museli sme prerozdeliť finančné prostriedky aj na túto cestu, tým pádom ostalo niečo menej na ostatné úseky v rámci okresu. Ale myslím si, že sa spravilo za to posledné obdobie skutočne dosť a myslím si, že keby sme v nasledujúcom období minimálne taký objem získali sem do okresu Žarnovica, tak by sme sa mohli dostať do stavu, že budeme mať niekde na úrovni 10% nevyhovujúcich ciest, kdežto na začiatku pri prvej tej tabuľke pomerom
Okres Žarnovica má zhruba 122 km, sme mali 50-55 nevyhovujúcom stave. To sú cesty, treba, ale predpokladám, že ste sa určite angažovali aj v iných, no nazvime to kauzálnych veciach, ako je napríklad školstvo, narážam samozrejme na gymnázium Nová Baňa, narážam na neschválenie odboru na strednej odbornej škole v Žarnovici a tak ďalej, tak ďalej. Akú úlohu ste tam zohrali? Je treba povedať otvorene, že pokladám to, že v roku 2017 nebola otvorená trieda na gymnáziu za vec, ktorá ma osobne trápi, pretože nie, že by som sa chcel vyhovárať, ale jednoducho z môjho pohľadu, a tak sme to aj prezentovali, boli zo strany Banskobystrického samosprávneho kraja určitým spôsobom zavedení pri predkladaní materiálu a pri samotnom hlasovaní. My sme následne iniciovali a stretli sme sa 7 krát so županom. 7 krát ohľadom gymnázia. Posledné jednanie sme ho dotiahli aj na Novú Baňu, na gymnázium. Predkladali sme ešte raz s pána primátorom Žarnovickým návrh na otvorenie jednej triedy. Aj to dodatočne v zastupiteľstve prešlo, ale žiaľ, ministerstvo školstva nám už ten dodatok neschválilo, tú jednu triedu, takže o to sme prišli. Tento rok sme si dali veľký pozor, pretože hneď v základnom materiáli bola nula. Našim pozmeňovacím návrhom spoločne s pána primátorom a 36 hlasmi jednoducho trieda bola schválená a verím, že sa aj podarí ju pre budúci školský rok tú triedu naplniť. Otvoriť. Ešte by ma zaujímalo, vráťme sa k tomu, ako sa k tomu stávali, alebo teda ako to zdôvodňovali, prečo to nechcú, alebo prečo to spravili, alebo viem, že tam bolo nejaké doslova nejaká kauza, že vám na poslednú chvíľu, že ste vlastne ani nevedeli, čo schvaľujete, že to bolo pozmenené. Celý ten proces, jednoducho v základnom materiáli, ktorý sme dostali cez počítače ako na rokovanie, aj v základnom materiáli, ktorý sme mali predložený na zastupiteľstvo, bola jednotka, ako jedna trieda. Posledný pracovný deň pred zastupiteľstvom, to znamená, zastupiteľstvo bolo v pondelok a v piatok sme dostali v pobedňajších hodinách na naše mailové adresy, ktoré sme mali ako poslanci, vyhodnotenie pripomienok. A Krajská rada pre odborné vzdelávanie navrhla z 1 na 0. Viete, áno, mali sme si pozrieť mailovú schránku, ale viete, dovolím tvrdiť, že 95% poslancov to nepozrelo, pretože to bolo v piatok po obede, tesne pre zastupiteľstvo. To by bolo všetko OK, ten postup. Ale predkladateľ, to znamená vedúci odboru školstva, z nášho pohľadu, a my to tak robíme na zastupiteľstvách, je povinný vyhodnotiť pripomienky pred prerokovaním materiálu a ako predkladateľ. Absolútne sa nezmenil ani jedným slovkom. Že sa niečo zmenilo? Že sa niečo zmenilo. To je za prvé. Za druhé. Pred zastupiteľstvom, pred týmto bodom, osobne sme s pána primátorom Dankom odchytili vedúceho odboru školstva počas prestávky a spýtali sme sa ho. Pán vedúci, je nejaká zmena oproti pôvodnému materiálu, ktorý sme dostali ako poslanci okrese Žarnovica? Nie, všetko je tak, ako ste to pôvodne dostali. To znamená, my sme nemali jeden dôvod, aby sme predkladali nejakú zmenu, keď je mala gymnázium jednu triedu, Žarnovická stredná odborná škola mala jednu triedu, alebo dve triedy vtedy, a Nová Baňa, stredná odborná škola obchodu a služieb a súkromná škola na Hodruši. To znamená, takto to prebehlo celý proces a my v dovnení, že platí ten pôvodný materiál, sme zaň aj hlasovali. No, snáď si niekto nemyslí, že by sme boli takí hlúpi, keby sme to boli vedeli a boli by sme upozornení na tú skutočnosť, čo sme mali podľa mňa byť, jednoducho, že jedným pozmeňovacím návrhom dáme naspäť tú jednu triedu. Mňa to osobne mrzí, ja som to aj tlmočil viackrát županovi, aj vedúcemu odboru, aj v zastupiteľstvo, že sme
že sme boli podvedení. Takto, ako to počujete, podvedení. A dokonca išiel aj podnet na prokuratúru na preskúmanie zákonnosti toho procesného postupu. Len viete, čas bežal, dneska máme už pomaličky, pripravujeme nový školský rok, čiže tá situácia stala taká, aká je. Čo sa nám aspoň podarilo tak zvrátiť na strednej odbornej škole v Žadnovici, zmenu tých odborov vo vnútri, štruktúru teda jednotlivých tried, tak ako to požadoval pán riaditeľ vo svojom pozmeňovacom návrhu. To bol ročník 2016-2017 a 2017-2018 sme si dali skutočne na to pozor. Vedeli sme, že ako dopadlo pripomienkové konanie, že neakceptovali zmenu z 0 na 1 pri gymnáziu Nová Baňa, neakceptovali pozmeňovať návrhy strednej odbornej školy v Žarnovici na štruktúru tried. Jedinú pripomienku akceptovali zmena odboru alebo doplnenie odboru u súkromnej škole na Hodruši. Tak v zmysle požiadaviek riaditeľov sme dali pozmeňovací návrh a jednoducho to prešlo a ďalší školský rok, teda stredné školy budú mať tak, ako požadujú vnútornú štruktúru odborov a gymnázium jednu triedu. No, tento školský rok, to bolo teda v minulom školskom roku, aj stredná odborná škola mala kvázi takúto kauzu, kedy im nedovolili otvoriť ich štandardný alebo teda dlhoročný odbor. Napríklad vo vzťahu k gymnáziu deklarovali ešte taký dôvod, že jednoducho je tu blízko Žiar ako žiarske gymnázium a deti majú možnosť ísť, teda študovať na tento odbor do Žiaru nad Hronom. Myslím si, že nie všade sa dá hodnotiť školstvo len cez peniaze, že niekde musím doplácať. To znamená, musíme vychádzať aj sociálneho postavenia, aj nejakej dochádzky, aj možností. Čiže na 26-tisícový okres myslím si, že jedno gymnázium pre všeobecné vzdelanie by malo byť zachované a verím, že aj zachované bude, že spravia všetci preto kompetentní, aby sa minimálne tá jedna trieda naplnila. No, viete, je to tvrdý boj a tvrdý lobizmus v tom zastupiteľstve a jednoducho, keď teraz vychádzalo, ja neviem, cez 40 000 deviatakov zo základných škôl a máme 80 000 miest na stredných školách, tak asi výhľadové fakt sa niečo bude musieť robiť s tým stredným školstvom, ale prihliadajúc aj na tú skutočnosť, že jednoducho tá dostupnosť a tá štruktúra pre tie jednotlivé okresy by mala byť zachovaná. Ak si niekto myslí, že zrušením gymnázia, že deti pôjdu do Žiaru, tak sú na omyle. Z tohto profitoval susedný samosprávny kraj Nitra, nitriansky, kde deti odišli do Levíc a najmä do Zlatých Moraviec. A keď už teda takéto niečo, tak by sa teda malo tam, kde je, nazvem to, pretlak takýchto škôl, niekde je v okrese, kde je jedna takáto škola, takéhoto typu, jedna takáto, ale nech sa teda uberá v tých okresoch a teda oblastiach, kde ich je niekoľko, kde... Plne s vami súhlasím, to je prípad napríklad gymnázií v Banskej Bystrici alebo vo Zvolene. To znamená, ten pomer, ktorý je jednoducho neporovnateľný a jedno gymnázium, jednoznačne tu musí byť. Dobre. Tak to sú veci, ktoré ste v podstate zažili. Viem teda, že vy kandidujete aj do ďalšieho volebného obdobia. V akom zmysle, alebo teda inak povedané, s akým programom? Bude sa to niesť v tomto, v takomto duchu? Alebo je tam niečo nové? Vlastne treba vychádzať, aké sú kompetencie samosprávneho kraja a tie jednoducho treba pretaviť do praxe pre jednotlivé okresy. To znamená, že rád by som teda nadviazal na prácu, ktorú som za tie 4 roky vykonal a samozrejme rozšíril, pokiaľ bude možnosť intenzívnejšie sa napríklad venovať regionálnemu rozvoju cestovného ruchu, ktorý má tento región ako a okres slušný potenciál určite. A verím tomu, že sa podarí doriešiť otázku žiarskej nemocnice a predaj. To už bude kompetencia nového župana, nového zastupiteľstva, do akej miery dotiahnuť to, čo sme my schválili. Pretože tie si myslím, zdravotníctvo a nejaká
slušné podmienky na to, aby vyrástla tu nemocnica, ktorá jednoducho dokáže obslúžiť celý Žarnovický okres, keď už teda my ho nemáme tu. A jednoducho bola tam taká predbežná dohoda. Samozrejme, to môžu a nemusia rešpektovať poslanci, ktorí tam prídu, alebo aj nový župan. V prípade predaja nemocnice tak zhruba polovičná čiastka, za ktorú teda bude predaná, budú predané obidve nemocnice, či Rimavské alebo Žiary nad Hronom, by sa malo vrátiť do zdravotníctva naspäť. To znamená, možno nejaké odborné lekári, nové odbory, možno nové prístroje. Samozrejme, pri hľadaní formy a spôsobu, ako kraj môže tie prostriedky investovať, lebo vieme dobre, že kraj nemá žiadnu už nemocnicu vo svojej správe, ale určite by sa našla forma a spôsob, ako vylepšiť to zdravotníctvo. Čiže to budú ďalšie veci, o ktoré sa budem interesovať a zaujímať. No ale myslím si, že stále bude prioritou tá oblasť dopravy. A to nie je len cesty, ale aj autobusová doprava, napojenosť na vlakovú dopravu a spracovanie nejakého integrovaného dopravného systému pre tento región, lebo aj tam sa stretávame s veľkými problémami. A jednoducho vychádzam aj z toho, že podarilo sa dohodnúť zo SAD Zvolen aj SAD Lučenec na diametrálne iných podmienkach, tak jednoducho vytvára sa tam priestor, kde by sa ušetrili finančné prostriedky a mohli by sa zainvestovať do ostatných oblastí.